Dobrý deň. Ja by som vám rád porozprával môj príbeh prechodu od manažera k filantropovi, ale hlavne, čo by som vám chcel porozprávať, je to, čo som pochopil, ktoré zmeny dokážu náš život spraviť šťastnejším. Kým som bol pred 6 rokmi? Splátkový festival od Quatra. Vyberte si, čo len chcete a splácajte až o 100 dní. Quatro. Nebol som tou peknou dámou. Pred 6 rokmi som bol spolumajiteľom najväčšej nebankovej finančnej spoločnosti na Slovensku. Mali sme miliardové obraty, stovky miliónov zisku a milióny zákazníkov. Po 15 rokoch podnikania som ale pochopil, že som dostal od života strašne veľa a je často životu vrátiť. A preto som sa rozhodol čas svojich peňazí, svoju energiu, pokiaľ mám aj nejaké schopnosti, venovať charite a týmto som dnes. Toto je skutočný príbeh. Moja malá Julinka ma skoro nevidí. Má nádory na oboch očkách. Veľmi sa bojím, že zomrie. Neboj sa, mami, ja budem žiť. Dobrí ľudia, staňme sa všetci dobrými anielmi. Prispievajme každý mesiac ľuďom s rakovinou, ktorí tak veľmi túžia žiť. Ďakujem, dobrý anieli. Takže dnes sa venujem charite Dobrému anielovi. Prerozdelili sme už rodinám, kde dieťa má rakovinu, stovky miliónov korún. Máme vyše 100 000 darcov Dobrých anielov na Slovensku. Projekt sme rozbehli už aj v Čechách a už sme pomohli vyše 4500 rodinám na Slovensku. Čo znamenalo byť Quatro? Quatro znamenalo, keď sme tvorili Quatro znamenalo mať nejaké šťastie, niečo dosiahnuť, byť úspešný, čo je dobrý aniel. Dobrý aniel pre mňa znamenalo nájsť zmysel života a byť šťastný. Často sa ma mnohí mladí ľudia pýtajú, ako dokázať, ako byť úspešný. Čo máme spraviť, keď budeme za 5, za 10 rokov mať milióny korún majetkov, mať osobnú asistentku, mať veľké auto. Čo máme spraviť bez toho, aby sme niečo nesprivatizovali, niečo nevytunelovali a niekoho, neviem koho, podplatili. Čo máme spraviť, aby za 5 tu teraz sedíte a za 5, za 10 rokov chcete byť tým úspešným manažérom v tom obrovskom aute? Mnohokrát sa ma to mladí ľudia pýtajú, čo máme spraviť. V princípe stačí splniť dve podmienky. Prvá, musíte byť v niečom výborný a v niečom výnimočný. Teraz si poviete, 95% v tejto sále si povie, yes, to som aj ja. Už som tam. Potom je ale ešte taká malá druhá podmienka. Musíte byť pripravení mať šťastie a chytiť obláčik šťastia. Viete, okolo nás v živote niekedy v nejakom čase prepláva obláčik šťastia. Ja ďakujem organizátorom, že mi tu dali obláčiky. Niekedy on prepláva možno raz za rok, možno prepláva raz za 5 rokov. A vy musíte byť pripravení, keď ten obláčik šťastia okolo vás prejde, na ňo vyskočiť. Možno príde vám ponuka na lepšiu prácu, možno vás priateľ osloví, že má fantastický podnikateľský plán, aby ste šli s ním podnikať a možno vás samého niečo napadne. Wow, to je bomba. Ak ten obláčik šťastia okolo vás príde a vy ste pripravení a vy na ňo vyskočíte a ten obláčik chytíte, potom idete. Má to jeden problém, že nie každý z tých obláčikov, ktorý po tejto oblohe chodí a pobehuje, je ten obláčik šťastia. Takže mnohokrát, keď aj vyskočíte, tak rachnete dole, spravíte si modriny, neverili by ste, koľko ja už som v živote mal modrín, polámete si ruky, nohy, ale musíte byť vytrvalí a musíte to skúšať. Pre tých z vás, pre tých pár percent, ktorým sa to podarí a za 5, za 10 rokov budete mať tie obrovské milióny a obrovské autá, mám jednu zlú správu. Pre tú väčšinu, ktorí tu sedí a ktorým sa to možno nepodarí, mám jednu dobrú správu. Mať šťastie vôbec neznamená, že budete šťastní. Ja sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú stovky miliónov korún, miliardy korún, mám možnosť sa s nimi stretávať, chodiť s nimi hrať golf, chodiť sa s nimi potápať. Viete, koľko je tam málo šťastia medzi tými ľuďmi?
koľko tí, o čom mnohí my snívame, ktorí sú pre nás vzory, čím by sme chceli byť, čo by sme chceli mať, kde by sme chceli stať, koľko je tam málo šťastia? Viete, Dalaj Lama si z nás robí srandu. On hovorí, viete, vy si tak postavíte cieľ a potom si poviete, keď k tomu cieľu dobehnem ako pretekár, keď k nemu dobehnem, tak budem šťastný. Takže postavíte si cieľ, sa rozbehnete, bežíte a už sa priblížite k cieľu a vám si poviete a posuniete ho ďalej. Zase bežíte a zase ho posuniete ďalej. Viete, keď sme skončili školu, väčšina z nás, tak som mali takú predstavu, keď budem mať školu, keď sme končili školu, tak možno raz za pár rokov by som chcel bývať v takom peknom byte so svojou manželkou, priateľkou, s niečím. To by bolo super. Za 5 rokov ste v tom byte, už tam v ňom sedíte, je krásny, je v novej štvrti. Čo ty, ale... Budeme mať deti a taká záhradka. Tak idete, 5 rokov makáme, domček, už sme v ňom. Ale čo, chata? Ty vieš, že naši známi majú chatu? A po chate? No tak hádam, nebudeme bývať v takom malom domčeku. Neustále si posúvame svoju latku. Myslíme si, že keď prídeme na určité miesto, že budeme šťastní a my už tam prídeme, už sme tam a zase to posunieme ďalej. A zase bežíme ďalej. A to je náš problém. Máte 1 milión, zarobíte 1 milión a zrazu, ale on má 10. Máte 10, ale on má 100. To je nekonečný príbeh, v ktorom dokážeme my bežať. Existuje jedno staré čínske príslovie porekalo, ten, kto vie, kedy má dosť, kto to nevie, nikdy nebude mať dosť. Viete, prvá zmena, ktorú ja som si uvedomil preto, aby sme mali šťastnejší život, je naučiť si vážiť toho, čo máme a byť spokojný s tým, čo dostávame. Vždy bude od vás niekto bohatší, mladší, krajší, bude mať menšie brucho, viacej vlasov, vždy bude takýto človek a je len otázka uhlu, kde sa pozriete. A preto prvá zmena, ktorú by som vám chcel v tejto prednáške mojej povedať, je zmeňte svoj uhol pohľadu na svet, začnite byť spokojní a vážte si to, čo máte. To dievčatko, ktoré ste videli v tom spote, tá Julinka, keď som ju mal na rukách, mala 2 roky. Vtedy som už vedel, že zomrie. Mal som ju na rukách, bol som ich navštíviť v malej dedinke na strednom Slovensku a vedel som, že zomrie. Doma v tom čase som mal presne rovnakú 2-ročnú dcéru a viete, keď nájdete tú odvahu a dotknete sa utrpenia, pochopíte, že to, čo si my myslíme, že sú problémy, to vôbec nie sú problémy. Skutočné problémy vyzerajú celkom, ale celkom inak. Ale stačí nám zmeniť iba uhol pohľadu na svet, aby sme boli šťastnejší? Dokážeme my, ľudia, ktorí tu žijeme v Európe, sa obrátiť len do svojho vnútra a dokážeme byť šťastní? Ja týmto ľuďom závidím, ale myslím si, že je veľmi malé percento ľudí, ktorí to dokáže, aby bolo len svojim vnútorným zmenou uhla pohľadu, aby bolo skutočne šťastným. A vieme byť aktívni na tom, čo vieme spraviť. Viete, a tu som prišiel k takému jednému paradoxu v našej mysli, ktorá nám v tom bráni. Keď sme pred 6 rokmi pripravovali charitu Dobrý aniel, povedali sme, budeme pomáhať rodinám s deťmi, kde otec, mama alebo niektoré z detí majú rakovinu a kvôli tejto ťažkej chorobe sa rodina dostala do stavu skutočne finančnej núdze. S príspevkou, ktorý ako darca dáte, nezoberieme ani len 1 korunu a presne budete vedieť, keď sa prihlásite na internet, ktorej rodine vaše peniaze išli, budete vedieť meno, adresu, životný príbeh, všetko. A spýtali sme sa 1000 ľudí v telefonickom prieskume, či by boli ochotní do takejto nadácie prispievať pravidelne sumou napríklad 100 korún mesačne. Z prieskumu vyšlo, že 37% áno. To znamená, keď na Slovensku máme 1,7 milióna rodín, tak sme si pomysleli, tak okolo tých 600 000 ľudí by sme mohli získať. Po 6 rokoch práce, kedy sme sa stali najúspešnejšou charitou na Slovensku a patríme medzi najznámejšie charity na Slovensku, je tých darcov len 105 000. Minulý rok
sme pripravovali projekt Gemini. To bol projekt, kde vysokoškolskí študenti mali pomáhať nadaným rómskym deťom v ich vzdelávaní, stretávať sa s nimi, sprevádzať ich životom, pomáhať im, tak, aby sme z týchto nadaných rómskych detí, aby sme ich dostali na stredné školy, aby ukončili maturitu a poprípade, aby sa aj dostali na vysoké školy. 100 vysokoškolákov sme sa vo face-to-face rozhovoroch spýtali, čo si myslia o sebe a o pomoci ľuďom. 82% z opýtaných vysokoškolákov povedalo, že pomáha cudzým ľuďom. 51% si o sebe myslelo, tvrdí o sebe, že sú dobrí alebo veľmi dobrí ľudia. A keď sme im predstavili tento projekt, tak 29% si pomyslelo alebo deklarovalo, že bolo ochotných pomôcť týmto rómskym deťom. Je pravdou, že sme nespustili na to žiadnu marketingovú kampaň a bol to len pilotný projekt, ale oslovili sme 6 000 študentov, takže sme očakávali, že by sme sa mali, keďže ešte ten marketing, značka nebola vybudovaná a tak ďalej, tak sme očakávali, tak ako, no tie stovky by to mali byť, hoci prieskum hovoril o 1700. Realita? Prihlásilo sa ich 27. Pred 2 týždňami som bol v jednej veľkej spoločnosti, kde som zbadal jednu pani, s ktorou som sa nevidel asi 10 rokov. A teraz ona ma zbadala, hovorí, pán Kiska, viete čo, to je čosi úžasné, čo robíte. Viete, tá charita, pomáhate tým deťom, však to je tak dobrá tá pomoc, viete, ja vždy, keď vidím váš spot, ja plačem pri tej televízii, to je čosi úžasné. Ja som sa jej poďakoval a spýtal som sa, a ste našim prispievateľom? Ste darcom, dobrým anielom? No nie, ale uvažovala som o tom. Takýchto rozhovorov som už absolvoval asi 100. Pýtam sa taxikárov, predavačiek, pracovníkov reklamných agentúr, z finančných spoločností. Poznáte dobrého aniela? Jasné, že poznám, však to na Slovensku pozná každý. To je výborný projekt. A ste dobrým anielom? No nie som ešte, ale plánujem, už som o tom uvažoval. A to je totiž paradox našej mysle. My totiž veľmi často snívame o niečom. Plánujeme, radi rozprávame o tom, čo máme v pláne. Rozprávame o tom, ako pomôžeme druhým. Ako spravíme zmenu v práci, ako si možno nájdeme alebo vysporiadame vzťahy s partnerom. Plačeme večer pri romantických filmoch, pri kinách. Snívame o tom, ale na druhej strane sa bojíme. Bojíme sa veci meniť. Radi žijeme v pohodlnom stereotype. Namiesto toho, aby sme uvažovali o zmene práce, radšej pôjdem do tej práce, však aj tak, hoci to nie je tá výhra, radšej tam budem sedieť. S partnerom si naše vzťahy nevyjasníme. Je síce trošku čudný, ale on ma určite miluje. Viete, to sú také tie vety, ktoré my nie sme ochotní. A viete, čo je najhoršie? Najhoršie, na čo som prišiel, keď sa takto s ľuďmi rozprávam, je, že my časom sa stotožníme to, o čom hovoríme. My sa stotožníme so svojimi snami, to, čo prežívame v našich hlavách, začneme si skutočne o sebe myslieť, že takí sme. Začneme klamať sami seba a svoje okolie. My dokážeme, ako tá pani, ona bola o sebe presvedčená, že ona je fantastický a dobrý človek, ale do dobrého aniela sa nezapojila. A preto druhá zmena, ktorú ja som prišiel k tomu, aby ste mali šťastnejší život, je nebojte sa veci meniť. Pretože nie je to, o čom snívate, čo si o sebe myslíte alebo čo hovoríte, ale to, čo spravíte, čo vykonáte, čo uvidíte ako výsledok vašej práce, z vás spraví skutočne šťastných ľudí. Preto nebojte sa zmeniť uhol pohľadu na svet, na seba, na svoje okolie, prestaňte snívať, prestaňte rozprávať a začnite konať, a určite aj z vás bude dobrý anjel. Ďakujem.